Veľmi pekne ďakujem za hudobnú vložku a chcem vás upozorniť, že táto skvelá muzika bude zakrátko hrať v jazzve alebo pre jazzvo. Ešte nie je rozhodnuté, ale nech sa páči, je srdečné, všetci pozvali. A dovolte mi, aby sme pokračovali v našom programe. V našej derniere, ktorá je dneska, ako 70. výstava v galérii na Tehelnej pána Petra Hasa, ktorého vítam na Slovensku do zahraničnej dovolenky. Farebne je dobre, takže poprosil by som ale predtým pána Redlingera, keď bol taký dobrý a zhodnotil výstavu. No rozhodne nebudem hodnotiť tú výstavu, pretože to by nespĺňalo žiadny účel. Skôr by som vám chcel tak približiť, že vlastne o čom to je, lebo digitálne fotografie ste väčšinou zvyknutí na farebné fotografie a zrazu vidíte čierno-biele fotografie. Len musím podotknúť, že nie klasickou metódou technickou, ako že si sadnem v tmavej komore pri červenom svetle a exponujem papier a vyvolávam. Tu je niekoľko fotografických techník, ktoré prišli na svet zhruba v tom roku 1840 až 48, tak nejak, neviem to úplne presne. A to je hlavne platinotypia a kalitypia. Tam vždy máte potom napísané pod fotografiou, že ako technikou je to robené. Tieto dve techniky, ktoré som spomenul, sú robené na klasický grafický papier, nie fotografický. Čiže sa nanesie nejaký svetlocitlivý roztok, ktorý je citlivený buď platinou alebo striebrom. Buď je to platinotypia alebo kalitypia. Dokonca kalitypia ešte môže byť kombinovaná s tónovaním s platinou alebo zlatom. Tieto techniky sú veľmi náročné jednak na spracovanie, ale jednak na fotografovanie, pretože ten negatív musí byť taký veľký, ako je obrázok, ktorý vidíte. Čiže sa to musí robiť na tie veľké bedne s tou plachtou, čo sa volá jeptiška, prikrytou a klasicky vyvolať. A potom je tu jedna technika, ktorá je síce robená na klasický fotografický papier, ale obraz potom, ten definitívny, je vytvorený olejovými farbami, printer sa to volá. A to sú tie fotografie niektoré, zase to tam máte napísané, tá štiavnica. A tam už nemusí byť ten negatív taký veľký, pretože tam ten obraz sa zväčšuje na zväčšov ako klasický, ale vybieli sa ten obraz písne a potom sa vám veľmi pracne tá farba naťukáva štecom, aby sa tam dostala povedzme takáto nádherná kresba a tonálne podanie, ktoré digitál, aj keď som sa s ním skamarátil a uznávam ho, tak niečo takéto nikdy nedosiahne. No to je po tej technickej stránke a po tej stránke, čo sa týka Petra, tak prepadol týmto technikám a venuje im prakticky celý voľný čas, aj keď to není tá jeho základná činnosť pre živobytie, čiže chlebovka po našom. Ale samozrejme, tu musí robiť a to, čo tu vidíte, to môže robiť. To znamená, že to robí, že to má niekde tu a že to musí dostať zo seba von ako každý iný, či je to maliar, sochár, grafik a tak ďalej. To je z mojej strany asi tak všetko. A po skončení výstavy, ak nie, teda derniéry, ak má niekto záujem sa na niečo spýtať, nech sa páči, buď Petra alebo mňa. My už spolupracujeme roky, ja už ani neviem koľko. Tiež som sa pokúšal o niektoré tieto techniky, ale už do tohto onoprintu by som sa nepustil.
to už je skutočne tak pracné, že pre ten zistu je to už veľa. Nedám vám zúčiť sem, ale... Takže to je tak všetko z mojej strany. Ďakujem pekne. Počuli ste slovo odborníka. Teraz by som poprosil druhého odborníka, autora, aby nám tiež niečo povedal. Tak ja vás tu vítam, ďakujem, že ste prišli. Škoda, že som nemohol byť na vernisáži. Veľmi si vážim, že ste prišli a vlastne Leo povedal v podstate všetko. Nebudem sa tu vyjadrovať k technikám. Pracujem ako profesionálny fotograf, plus mám jednu takú malú agentúru, takže sa vlastne venujem len týmto veciam. Ako povedal, že nie je to moja chlebovka, tak je to moja srdcová záležitosť a potrebujem sa týmto spôsobom vyjadrovať už od mladá, takže sa snažím nejakým spôsobom šerovať svoje vlastné myšlenky cez svoju poéziu, cez obraz. A to je všetko. Niekedy príliš komplikovaným spôsobom, ale asi to tak má byť, lebo mám rád ten výsledok, keď je urobený rukami a nie strojom. Takže asi to má k tomu vedieť. Takže ako mi všetký ho povedal, nabaví tie veľké aparáty do auta a pôjde fotiť na Gibraltar. Áno, no veľmi zase musí vystávať. Čiže vás pozývam, 2017 mám výstavu v štátnej galérii, tak môžete prísť. Priamo v centrum Gibraltar. Buď o štvrté, alebo o piaté. Takže ďakujem. Ja mám ešte dve veci. Tak ako sme urobili určitú tradíciu podpisovaní, takže by som poprosil aj teba, prečo by si bol taký dobrý. Toto si otvor, môžem si to pridržať. A... Ja by som snáď ešte len takú malú poznámku, že nejak sa tak začína táto technika rozmáhať. V Amerike tam to už beží dlho, ale v Československu sa to tiež začína trošku rozmáhať, ale ten zásadný rozdiel medzi tými fotografiami, ktoré som videl od iných autorov, a týmito fotografiami je tá, že tieto fotografie majú dušu a o niečom hovorí, aký tie ostatné, čo som videl, boli len o tom, že je to tou technikou robené. A to je ten zásadný rozdiel. No, aby som možno ťa doplnil v jednej veci, ja nebudem o tom rozdiel rozprávať samozrejme, ale ide o to, že veľakrát autori alebo ľudia, to už je jedno, či je to touto technikou robené, alebo vo Photoshope prispôsobené, akože sa to hrá na túto techniku, tak zastierajú to, že to nie je dobre odfotené, hej. Čiže snažia sa z toho urobiť umenie. A mne sa strašne páči to, že vlastne aj vďaka Leovi, aj vďaka Dušanovi Svojkovi, aj iným ľuďom, ktorých som stretol a vlastne ktorých som pracoval ako v ateliéri, tak že mi dali tú techniku. Čiže ja tieto negatívy, ktoré sú tu, sú absolútne dokonalé, čiže z tej dokonalosti sa potom môže sa to trošku narušiť a trošku s tým pracovať niekde, ale najprv musí byť ten základ, to remeslo musí tam byť proste. No tak ešte, keď si toto povedal, film si môžete kúpiť ešte aj dnes, ale na tieto techniky si Peter musí aj ten film vyrobiť na sklo. Čiže on si vyrobí najprv negatív, ktorý nafotí, vyvolá, až potom robí tie fotografie. Niektoré z nich, no tieto sú sklené negatívy, niektoré nie sú. Čiže pripravujem sa na to, že to raz proste zmizne, tak som z toho vystrašený, tak si to celé chcem urobiť sám.
To už je všetko. Môžem aj ja. Ale sa ti páči. Ja by som vás chcel upozorniť, tým, čo máte záujem a venujete sa fotografovania, tak pán Redlinger má fotoinštitút. On to prednáša. Takže nech sa páči, oslovte ho.